takmer vždy bude dýchové cvičenie na chrbte. Budeme sa sústrediť najskôr na 5 hlbokých nádychov. Ten nádych ide od spodnej časti brucha postupne až do hrudníka, čiže snažím sa roztiahnuť celú brušnú stenu, vykonám ich 5, následne dvihnem nohy, dvihnem aj ruky a vystieram pravú ruku s pravou nohou smerom k zemi a naspäť. Rovnako aj ľava, hop, hop. Vykonávame 10 opakovaní na každú stranu. Ďalším cvičením bude bočný plank. Použijeme tam aj loptičku, ale keď nie je loptička, vôbec nič sa nedeje. Plank budeme robiť bočný na lakti. Nohy budú vystreté, horná noha je vpredu. Loptičku držíme v ruke, pretočím sa do plenku, položím si loptičku na chrbát, vymením ruky, vezmem loptičku, prehodím na druhú stranu. Zase idem na chrbát, položím loptičku, vymením ruky, zoberiem loptičku, prehodím. Keď ti to je ťažké, daj si trošku širšie nohy. Širšie nohy pomôžu. Zase. Hop. Vymením. Vezmem. Otočím. Vždy si ju položím na chrbát. Toto vykonajte 5 krát na každú stranu. Ďalšie cvičenie je takýto, neviem, ak sa to povie úplne presne po slovensky, pigeon, to je asi holub. To je holub. Čiže štvornožky, jedna noha takto dolu, snažíme sa to chodidlo trošku vyťahnuť von, ostaneme v tomto pigeonovi, ľavé koleno tlačí do zeme, pravá dlaň je opretá na zemi a vytáčam sa smerom hore. Vykonáme 5 krát. Jedna strana, vymeníme, druhá ruka, 5 krát. Druhá strana. Keď máš, ideš respektíve 6 krát, pardon. Ďalšie cvičenie je tá prvá varianta toho kopenhagenského aduktora, čiže môžeš pokojne ležať na ruke, horná noha je pokrčená vpredu a tá spodná noha sa dvíha zo zeme. Tak pôjdeš 12 opakovaní. Za sebou môžeš si takto ľahnúť na ruku, hop, snažíš sa touto rukou podopierať, telo vystreté, 12 opakovaní, jedna noha, otočíš, 12 opakovaní, druhá noha. A ako posledné cvičenie rozcvičky, dáš sa do takéhoto kľúku, dvihneš jednu nohu, trošku sa tam pohojdáš, tú ruku, ktorá je pri nohe, vytočíš. Trikrát na strop a vymeníš nohy. Zase trošku sa tam pohojdáš a ruku pri nohe vytočíš na strop. Trikrát a vymeníš znova. Vykonaj to trikrát na každú nohu. Trikrát tri rotácie v pozícii. Toto, keď spravíš všetky opakovania, budeme považovať za takú, nazvem to, prípravnú časť. Teraz do tejto časti môžeš vložiť, povedzme, na zahriatie 2 minúty jumping jackov a následne, hneď po jumping jacku, už nebudeme potrebovať podložku. Budeme vykonávať cvičenia zamerané na dopady a na výskoky. Čiže prvé cvičenie bude, tiež ho poznáte, jednonožný dopad. Dáš sa hore na špičky, zo špiček padneš na jednu nohu, podržíš 2 sekundy, naspäť, hop, druhá noha, podržíš, hore, jedna noha, držíš, hore, hop, druhá noha, držíš, hore, jedna noha, držíš, 10, 1, 10, 2. Vytraseš nohy, dáš sa dolu, teraz pôjdeš rýchle nohy, výskok, dopad na dve. Budeš to robiť 5 krát, tie rýchle nohy, snaž sa
2, 3, 4 sekundy, čo najrýchlejšie, výskok, dopad a hneď znovu. Čiže ideš rýchle nohy, výskok, hop, dopad. Rýchle nohy, hop, dopad. 5 krát. A ďalšie cvičenie budú bočné preskoky. Budeme sa sústrediť vždycky na preskok na jednu stranu. Čiže začíname, že stojíme na ľavej nohe. Preskok, hneď návrat a stojím na ľavej nohe. Držím. Preskok, návrat, stojím. 5 krát z ľavej, 5 krát z pravej. Stojíš, hop a hneď návrat a držíš. Hop a návrat, držíš. Hop a držíš. 5 krát z jednej, 5 krát z druhej. Teraz pôjde aktívny odpočinok. Čo bude? Plank a unožuješ do stran. Približne 30 sekúnd alebo 10 opakovaní každou nohou. Keď máš, pokračuješ ešte raz túto sériu. Čiže začínajú dopady, rýchle nohy s výskokom, bočné preskoky a plank. Keď je hotovo, ideme na hlavnú časť. Budú tam 3 cvičenia. Prvé cvičenie bude jednonožný drep s dosadnutím, čiže použiješ nejakú stoličku, nejaký stolček, kde budeš vedieť dosadnúť. Budeme sa snažiť o to, aby sme vykonávali tú prácu, preto je to také ťažšie cvičenie, aby sme tú prácu smerom dole mali náročnú a vedeli ju dobre brzdiť. Čiže prvé cvičenie bude jednonožný drep, následne tam bude také lezenie do sporu ako core cvičenie a potom také cvičenie na motorickú kontrolu, kde budeme iba skákať vpred a vzad. Čiže drep na jednej nohe, druhá noha môže byť takto vpredu a idem zadkom pomaly dozadu, pomaly, dotknem, postavím hore. Zadok ide pomaly dozadu, dotknem hore. Dávame pozor, nechceme, aby išlo príliš koleno dopredu. Chceme si sadať zadkom dozadu, čiže vypúčiť zadok, udržať vystretý chrbát, ťuk, dotyk, rýchlo hore. 5 opakovaní, 1, 5 druhá. Tí lepší, môžete ísť na 10. Druhé cvičenie bude lezenie do vzporu. Stojíš, predkloníš, lezeš rukami čo najďalej od tela. Vrátiš sa naspäť, kročík za kročíkom a postaviš. Ideš opäť rukami ďaleko, čo najďalej. Vrátiš postupne naspäť a postaviš. Toto môžeš tiež vykonať 5 až 10 krát. A posledné cvičenie v tejto sérii budú len preskoky vpred a vzad. Stojíš na jednej nohe, preskočíš vpred, dopadneš, vzad. Dopadneš vpred, dopadneš, zad, dopadneš vpred, dopadneš, zad, dopadneš. Používaj aj ruky. Vpred, ruky, dopad. Vzad, hop, ruky, dopad. Ustoj to. Hop, držíš. Teraz je to v smere vpred a vzad. V ďalšej sérii to bude iný smer. Toto sú prvé 3 cvičenia. Vykonávaš zo všetkého 5 až 10 opakovaní. 2 až 4 série, na začiatku 5 krát 2 série, postupne zvyšuješ, na konci 10 krát 4, do nejaké 3 týždne. Ďalšia super séria je cvičenie zamerané na hamstring, kľuk a skok na jednej nohe. Teraz sa nám zíde tá podložka, čiže prvé cvičenie hamstring, už sme ho raz robili. Teraz si vyskúšame takú náročnejšiu variantu, že budeme mať tie nohy takmer vystreté, nebudú úplne pokrčené, ani úplne vystreté, takmer vystreté. Dvihneme zadok a priťahujeme raz jednu, raz druhú. Zadok držíme stále vo vzduchu a nohy držíme pomerne vystreté. Budete cítiť, ak tam zabera hamstring, vykonáme 5x1, 5x2, na podložke sa hneď otočíme a máme tam kľuk s príťahom. Aj tí zdatnejší
robte ich na kolenách, vyskúšajte. Keď vám to bude veľmi ľahké, tak môžete normálne na nohách, si na kolenách, spravíš kľuk tak, že sa dotkneš bradavkami zeme, dvihneš hore a pritiahneš jednu ruku k telu a pozrieš sa na ruku, ktorá ostala na zemi. Pustíš na zem, opačne, hop, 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 otlačíš sa od tej ruky čo najďalej, pozeraš sa na ruku, čo je na zemi a pritiahneš ruku k telu. Zase na zem, hop, vykonávame 5 až 10 na každú ruku a posledné cvičenie tejto super série bude skok na jednej nohe, podobne ako predtým, ale nebude vpred a vzad, ale dovnútra a von. Čiže stojíme na jednej nohe a skočím dovnútra, hop, ustojím a von, hop, ustojím. Hop, dovnútra, držím, hop, do strany, ustojím. Hop, dovnútra, ustojím, hop, naspäť, ustojím. Čiže cvičenie tiež zamerané na motorickú kontrolu, na stabilitu. 5 až 10 z jednej, 5 až 10 z druhej. Toto sú druhé tri cvičenia. Zase vykonávame 2 až 4 série. Keď máme toto všetko hotovo, dáme si krátku pauzu a pustíme sa do poslednej časti. Posledná časť bude zameraná na tak trošku končku. Budeme na čas, čiže začiatok bude stať 30 sekúnd, 3-4 série. Môžeme robiť tentokrát trošku viac tých sérií, aby sme aj cítili trošku zaťaženie. Ako prvé cvičenie sú bočné presuny. Dáš sa nízko a 30 sekúnd sa presúvaš z jednej strany na druhú. Snažíš sa byť čo najnižšie, rozvíjaš tým aj mobilitu v bedrovom klbe, aj pozíciu, ktorá sa vyskytuje. Snaž sa mať pri tomto nohy rovno, ako by si prestupoval z kolajnice na kolajnicu. 30 sekúnd ideš a hneď potom stojíš dolu a urobíš rýchly cross step, stojíš, rýchly na druhú, stojíš, rýchly, stojíš, hop, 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 tiež 30 až 60 sekúnd, potom si dáš krátku pauzu, tiež 30 až 60 a opakuješ ďalšiu sériu. Čiže toto, nejaké 2, 3, 4 série a vybavené. Toto je celý tréning.